Ľudia Nelu buď milujú, alebo nenávidia. Hoci Nela prišla na vilu ako posledná, patrila k najvýraznejším dievčatám celej 4. série Rúže pre nevestu. Dievčatá ju hneď po jej príchode zasypali urážkami a vysmievali sa z toho, že je Češka. Okrem hrubých nadávok, Mercedes prišlo vtipné, že pochádza z Brna a Miša navrhla, že jej požičajú ponožky do sandálov na jej cestu domov. Nie je inak bizar, že baba, ktorá s obľubou urážala ostatné ženy a Češky, reprezentuje Miss Slovenska ako moderátorka, aspoň že je múdra. Čo je ťažšie, kilo železa alebo kilo peria? Kilo železa. Na vilu prišla mladá pekná baba a to niektorým babám úplne stačí na to, aby začali byť nepríjemné. Od jej príchodu sa veľmi ťažko súdila akákoľvek kritika na jej účet, keďže tieto babizne boli od začiatku zaujaté. Keďže Mercedes došli spojenci, snažila sa získať Nelu na svoju stranu, aby tak všetkým dokázala, že za jej minulé hriechy môže toxická Laura. Práve Mercedesino kamarátstvo spôsobilo, že množstvo ľudí začalo Nelu neznášať. Napriek nepríjemnostiam zo strany dievčat si z jej strany nepamätám jediný škaredý výrok na iné dievčatá, či prípad zákernosti. Niektoré jej promiskuidnejšie názory sa určite nestretli s pochopením verejnosti. Neviem, do akej miery ich myslela vážne a ako to má v realite, ale je mi to jedno a je to hlavne jej vec. Ani to, že sa nejaký Jano, čo kosí seno, nad tým pohoršuje, nič nezmení. Aj tak by ju chcel. Mimo toho si viem predstaviť, že množstvo dievčat by bolo za takúto kamošku veľmi vďačná. Jediná vec, ktorá ma v súvislosti s ňou poriadne sklamala, bola Biela Ruža. Jednak ostatné dievčatá na ňu využili poriadny kolektívny nátlak, aby Ružu nevyužila. Neskôr všetky mudrovali, že ju mala využiť. A to aj napriek tomu, že jej tvrdili opak. Takže na rande šla Miša, ktorá celú noc a čakala som, či sa pri Adrianovi. Našťastie však zvolila hnedé šaty a teda produkcia zakázala Nele použiť ružu úplne. Nelino vyhodenie však bolo legendárne, pretože keď odchádzala, bola šťastnejšia ako keď prichádzala. A tu by ste si z nej všetci mali zobrať príklad, ako sa odchádza od niekoho, kto ťa nechce. Daj mi vedieť do komentárov, ako si nacítil Nelu ty.